Vážený pán predseda, vážené pani primátorky, páni primátori, vážené pani starostky, starostovia, hostia. Ďakujem za túto možnosť prihovoriť sa vám aspoň takouto formou, aj keď najradšej by som dnes bol spolu s vami na vašom rokovaní, ale ako iste viete, v rámci výjazdových rokovaní vlády, ktoré majú pomôcť tým najmenej rozvinutým častiam Slovenskej republiky, aj dnes zasadá vláda v okrese Revúca, kde príjme ďalší akčný plán, ktorý by tomuto ťažko skúšanému regiónu mohol pomôcť dostať sa na lepšie priečky v rámci hodnotenia našej krajiny, či už v oblasti zamestnanosti alebo rozvoja ako takého. A myslím, že tak je to aj správne a vláda musí výjsť z Bratislavy, musí chodiť do regiónov a nesmie príjmať svoje rozhodnutia od zeleného stola. Ako podpredseda vlády pre informatizáciu musím povedať, že mi zase takáto komunikácia prostredníctvom moderných technológií nie je cudzia. A zistujem, že ani vám nie, pretože aj do vášho života už vstúpili moderné technológie a vďaka ich využívaniu si mnohí šetríte veľa času, ktoré ste predtým strávili cestovaním, šetríte si náklady, šetríte si svoj čas, aby ste sa viac mohli venovať tej práci, ktorú robíte. To znamená venovať sa svojim občanom a svojim mestám a nevenovať sa zbytočne cestovaním a vybavovaním rôznych úradných záležitostí osobne. A toto od nás očakáva aj občan. Je pravdou a malo by platiť, že obiehať po Slovensku má informácia a nie občan. Ak raz nejakou informáciou disponujeme, nemali by sme preháňať našich občanov, aby nám túto informáciu nosil na rôzne oddelenia, na rôzne odbory. A ak takémuto smeruje štát, je dôležité, aby k takémuto konaniu smerovala aj samospráva. A tu chcem upriamiť vašu pozornosť a povedať si veľmi napriamo. Poskytovanie moderných služieb a povinnosť komunikovať s našimi občanmi elektronicky sa netýka len štátu, ministerstiev a iných ústredných orgánov, ale rovnako sa táto povinnosť týka aj vás, miesta a obcí, a aj vy máte povinnosť už určitého dátumu poskytovať občanom takéto digitálne služby v prípade, že o takéto služby prejavia záujem. Dlho sa hľadalo riešenie, ako to dosiahnuť. Oproti iným krajinám, a vy veľmi dobre viete, že to často hovorím, 5 miliónová krajina, máme viac ako 2900 obcí a miest a tieto všetky by mali prijať nejaké svoje vlastné riešenia. Preto som rád, že na Slovensku okrem individuálnych riešení, ktoré si vybudovali a zaplatili väčšie mestá, ktoré na to majú, vznikol aj projekt, ktorý mal pomôcť práve tým menším obciam, aby nehľadali vlastné riešenia a nemuseli investovať veľké zdroje na nákup rôznych softvérov a systémov, ale aby využili toto moderné cloudové riešenie, ktoré mimochodom je oceňované aj zahraničím, aby sa zapojili do poskytovania týchto služieb. Žiaľ, veľmi často počúvam, že na vašich rokovaniach častokrát prichádza pochybnosť alebo diskusia, či to vôbec má význam a akým spôsobom sa do tohto systému zapojiť, a cítim, že svoje rozhodnutie častokrát oddialujete a veľmi ma mrzí, že diskusia o celej informatizácii verejnej správy častokrát na zasadnutiach z MOSu skončí len pri veci, či platiť alebo neplatiť euro alebo 50 centov za každého jedného občana a či služby fungujú alebo nefungujú. Máte medzi sebou starostov a primátorov, ktorí vám potvrdia, že na tomto systéme fungujú veľmi dobre a presunuli celú svoju agendu do projektu DECOM. Na druhej strane priznávame, že tento projekt môže mať aj nejaké pôrodné bolesti, ale je to projekt váš. Z 50% ho vlastníte vy, mestá a obce, a z ďalších 50% Ministerstvo financií Slovenskej republiky. A preto máte nielen právo, ale aj povinnosť, aby ste si svoju investíciu, respektíve investíciu, ktorá bola z väčšej časti zaplatená z európskych peňazí, aj riadne využívali. Pretože digitalizácii sa brániť žiaľ nemôžete. Tá povinnosť tu je a je na vás, aby ste si ju splnili. Preto vás vyzývam, aby ste naozaj pristúpili k racionálnej debate, aby ste hľadali riešenie, aby ste naozaj k dátumu, ktorý hovorí zákon o e-governmente, boli schopní poskytovať elektronické služby svojim občanom bez ohľadu na to, či ste obec so 100 obyvateľmi alebo veľké mesto, ktoré má 100 000 obyvateľov. Je to naša spoločná povinnosť a v tomto delenie na štát a samosprávu neobstojí. Vláda bude vždy partnerom z MOSu, MOS bude vždy strategickým partnerom pre vládu a v oblasti informatizácie platí dvojnásobne, že na to, aby sme boli úspešní, treba dvoch. Aj vládu, aj vás, primátorky a primátorov, starostky a starostov. Preto vás prosím, zapojme všetci maximum úsilia a energie do toho,
aby sme skvalitnili a zlepšili život občanov Slovenskej republiky. V úrade podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu budete mať v tomto vždy veľkú podporu. Želám vám úspešné rokovanie.